že aj tento ples by mal byť bez problémov, že? 9. februára v auguste 68. ruské tanky tuto zapadli, takže prepáčte, že ste trošku preťahujeme čas, no ale je to tak. 9. február je taký. Takže príjemný dobrý večer vám všetkým prajem, vážení priatelia. Srdečne vás vítam na 12. fašákovom plese, ktorý pre vás pripravili poslanci obecného zastupiteľstva. Ďakujem. Aké by to bolo privítanie, keby som medzi nami neprivítal tých najvzácnejších, a to sú tí, ktorí nás budú počas celého večera zabávať. Vítam medzi nami hudobnú skupinu Pohoda. Ďakujem. A ešte na úvod sa chcem poďakovať všetkým sponzorom. Za mojím chrbtom vidíte 50 vynikajúcich cien. 50 a ešte 4 mimoriadne ceny, takže každý z vás môže jednu z týchto získať. Ak si za tom bol list, jeden listok bude stáť len 1 euro. Takže po večeri už budú sa tieto listky predávať a o polnoci budete majiteľmi týchto prekrásnych a dobrých cien. Ale vrátim sa späť na začiatok. Chcem sa ešte poďakovať všetkým usporiadateľom, kuchárkam, čašničkom a neviem komu inému, ktorí tento ples prichystali. A teraz volačo organizačné. Po mojom krátkom prihovore k vám vystupí jedna špeciálna skupina, táto vlastne zahájí ples. Nebudem vám hovoriť aká. Sú to meteoritky, po niektorých z vás už ich poznáte. Po vystúpení bude jedno kolo, pekné kolo, ukážu nám naši pohodári, ako vedia hrať a my im ukážeme, ako vieme tancovať a za týmto sa podá večera, káva v zákusoch, nuž a budeme tancovať až do predpolnoci, keď vystupí znova ďalšia jedna špeciálna skupina a po krátkom vystúpení bude tombola. A po tombole až do rána bieleho bude hrať skupina Pohoda. Takže vážení, aby sa nám dobre darilo, aby tento ples, keďže sme pretiahli, aj vy viete, kedy farári sa odbavujú? Viete? Keď pretiahnu obšu. Takže